No, pozerám, čo budem hrať. Vyberáš aj ty? Vyberám aj ja? No ja po roku 2000, toto tu nemáš, kamarát. mám. Ty kokos, vôbec netuším, čo to je. Predpokladám, že s týmto začnem. Michal. Počkaj. Čo? Toto bude bitka medzi nami. Tak na tomto som začínal hrávať poprvýkrát, keď som objavil mesto Trenčín. A teraz sa predveď ty. Toto je môj anielik, po ktorom som túžil v roku 2008 a nemal som na to peniaze. Dáme si krásny battle v Trenčine, zistíme, kto je lepší a nová technika porazí istotu starú. Na tejto mašinke som začínal v roku 2012, ak sa nemýlim. Bol to fantastický stroj a splácal som ho 2 roky. Ja som vieš, čo teraz? Teraz si kto? Ozon. Koľko bude vstupné? Môžete začať tipovať. Toho najlepšieho vyberieme Áno, a má vstup free. A nie, ten zaplatí 3-krát. To je všetko za tie roky. To je všetko, čo som sa naučil. Vidíme sa 22. februára. Tak toto poviem, už teraz sa bojím. V Trenčine začala dlhá história najlepšieho retro kostýmu Video Oldies Mixu a pevne dúfam, že v Trenčín nesklame. 22.2. Opakovanie Matka múdrosti, na to nezabúdajte. Alkohol je zase otec. My už nepijeme, takže je to jedno. Ty nepiješ. Tak. OK. Do roku 2000 Po roku 2000 tie najväčšie videohity so všetkým, čo k tomu patrí. Budú aj súťaže z môjho obdobia. toto je z môjho, Britney. Len trička, ale aj rôzne iné ceny. Budú tam aj 3 fľaše. 22. februára Steps Club tam hore. Video Oldies Mix a Millennium Party v podaní tohto chlapca, ktorý sa volá Jordi Ray. Ja sa volám ako DJ Kuko.